Takže jak hovoria všetci, piči sú analfabeti, trubadúry a mastodonti. Je čas to rozbaliť. Takže v podstate vec som a tak, keď sa nič nezmenilo. A je to štandardná klasika. Relajka, Demon, Harvester a potom idú dve defenzívne veci. Toto je to, čo veľa Singed retardov nechápe. Že Singed je najefektívnejší s troma AP vecami. A potom Deadman a Force of Nature, alebo dve z týchto troch vecí. Toto je to, čo veľa ľudí nechápe. Ja by som povedal, že ten damage sa dosť stopne. Ten damage sa dosť stopne, koľko dáš, keď postaviš viac ako 4 veci. A hlavne to podľa mňa súvisí s tým, že ak chceš postaviť 4. alebo 5. vec, ak máš full build, tak nepriateľ majú strašne veľa damage. To znamená, a ty potrebuješ prežiť, aby si dával damage. A kvôli tomu ty s full AP buildom na singa dáš menší damage, ako keď ideš 3 AP veci, pretože ty zomreš príliš skoro, nebojíš tak dlho, ako by si bojoval s Deadmanom a Force of Nature, keď máš Shadow Flame a Cosmic Drive. Vieš to, keby si mal tieto tri veci, Deadmana, samozrejme musíš mať nesprávne masteries, musíš odsýpať klasického Speedyho. Speed je naozaj dôležitá súčasť, Harvey, Chippy, Poro, toto je 30 AP, ktoré máš okolo 15. minúty, si musíš uvedomiť. Máš 30 AP návrh v 15. minúte, ak všetko spravíš dobre. Takže znova, 30 AP má celkom slušnú value, tu máš ďalšie 18 AP, do toho ti pavkuje Cheap Shot, do toho máš Harvest, takže damage máš na veľmi slušné vrátka. To, čo ty potrebuješ, je rýchlosť, prežiť, Deadmana, šperáky, rozumieme sa. Takže v podstate pokračujeme klasikou. Včera prvý zápas začal tak, že som ho veľmi rýchlo iba dohrával, pretože chlapci povedali, že vyhrať nechcú. A bol to tento zápas s touto Morganou, s týmto Lady Mysticom. Ani Morgana, ani MF nešli na top, aj keď som jasne vysvetlil, aká je situácia a akú stratégiu odsýpame. Oj, ja to robím pre nich, lebo so mnou v živote nevyhrajú, pokiaľ budeme hrať 1-1 dvojkou, respektíve šance sú mizivé. Ale bohužiaľ, tí ľudia to v živote nepochopia, alebo sú psychicky narušené jedince. Takže znovu im to vysvetlíme. I go bot, 1v2, bot go top, 2v1. Ľudia, čo to povedia, nastavený klasický tanec. Tanec imbecilov. Toto je najťažšie na tejto stratégii, že v podstate každý zápas si musíš komunikovať. Každý zápas sa s ním musíš naťahovať. Mám dole totálny koľko toho. I hope you get it, you fuckers. Oh no. You want free with two bot? Or you take easy 2v1 line top. Mr. Twitch, 25% win rate, low damage, half king boy. You think you can handle 2v2 with your skill? You dumb boy. Go top, play 2v1. Or replay 3v2. Your call. How about a drink? Or Morgana, come with me top. Let this shit solo bot. Another choice. He will just feed. His win rate is 25%.
with low damage and feeding. So we got some options here. Oh, they are duo. Oh! No. They are duo. Oh! Oh! What a crazy idea! Duo with a feeder. Love it. I guess fuckhead support. I get fuckhead support. I guess this fucking Nami is kinda tired of winning. This fuckhead Nami is kinda tired of winning. A kráľ hovorí jednu vec, páni. Týchto pičov si za klobúkov v živote nedáte. Týchto pičov sú... Chodíš duo s feederom. Peký riť by si chodil duo s feederom. Škoda, ja si nepamätám ich niky. By som ich pozrel. Ale istá vec je taká. Že... Cookie Lefay. Ako toto je to, čo ma úplne tak... Čo ma inšpiruje v tom, v týchto kokoti Liga Hentardov. Že proste ľudia, ktorí to aj nevedia. Bo táto to nevie bohvie ako odsýpať. Hej, táto len tak fučí. Dá sa povedať. Nevie, nevie to. Nevie to nejako dobre, hej. Aha. Je vo svojich platinových ligách a vyhráva skoro každý zápas avkovaním. Proste tým ľuďom to funguje. Ono to je neuveriteľné, ale práve kvôli tomu, že tu nie je competition, že tu nie je konkurencia v Lige Kokotov, ty reálne môžeš avkovať zápasy, iba tak sa tliachať po tej mape, dávať miniónov a ty budeš vyhrávať. Niekomu to funguje, niekomu nie. Oj. Ono to spočíva hlavne v tom, že nie je competition. Nie je konkurencia v Lige Kokotov. Už tu ostala skoro len zmerba. Lebo tí, ktorí sú naozaj šmaci ako ja, oni to nezapínajú už často. Však to vidíme. Tie zápasy už sú zriedkavé. A keď mi to ľúto, ale ani Šaklon to nevie, bohvie, ako Šaklon má tiež hlavu pekne nadrbané. Hašinšin tomu úplne vydrbávať, čo robí v tých zápasoch. Takže ja ti hovorím, neviem, či som sa ja zmenil, neviem, či ja to vidím ešte lepšie, ako som to videl pred 3 rokmi a tak ďalej, ale ja už ani Šaklona, ani Hašinšina nepovažujem za rozumných ľudí, lebo to, čo robia, nie je rozumné. Vlastne, keď robíš nerozumné veci, keď robíš hlúpe veci, nemôžeš byť považovaný za rozumného človeka, to dáva zmysel. Rozumný človek sa snaží robiť rozumné veci a nie skapínať zadarmo. Nie, nepozerať minimapu. Rozumný človek nechodí po mape so žiadnym životom, lebo sa mu zvyšujú orgie, zvyšujú sa mu semeníky, má ten adrenalín, že ako chodí so žiadnym životom po tej mape, ako so žiadnym životom ich zabíja. Ako predstavme si situáciu, že by si vo vojne, bol by si nejaký vojak, bol by si generál, plukovník, to je jedno. A išiel by si do vojny, do prvého frontu, do druhého, do tretieho, bojovať so zlomenou nohou, zlomenou rukou, zaviazaným jedným okom. Lebo ty máš rád ten adrenalín, že ako ich nabejtuješ na seba, že ako ťa vidia, že si iba neužitočný krypel, ale ty aj tak nejako ich nabejtuješ na seba, aby tvoj tým ich zabil. Znova ľudia by sa obhajovali, že nemôžeme to porovnávať, že to je iba hra, to je iba hento. Dobre, ja ťa zastrelím, slím ťa do hlavy, poviem ti, to je iba život, tvoj sprostý život, to istá za veľkú piču. Proste keď si chcete všetko obhajovať nejakými nezmyselnými frázami, pointa je, na čo sa musíte znova zamyslieť, gentlemani. Ak si rozumný šmak, tak sa snažíš všetko robiť rozumne. Nechceš robiť veci na piču. Proste nechceš, ja to viem na sebe. Ja nechcem robiť veci na piču. Ja nechcem robiť zo seba kokota v tých zápasoch, skapínať zadarmo. Nechcem hrať ako kokot. Iba kokot chce hrať ako kokot, iba hlupák. Rozumieme sa? Tá mentalita to nepustí, ja to viem podľa seba. Ja viem, aký som. A ja viem, že čokoľvek by som robil, akúkoľvek prácu som vždy robil. Čokoľvek som vždy robil. Ja som sa to snažil vždy robiť najlepšie a vždy najrozumnejšie. Nie na adrenalín, nie tak, ako mňa to baví robiť. Rozumieme sa? Tá mentalita umáka, tá inteligencia ťa nepustí v ničom.
Takže to vyzbytočne obhajujete, že je to len hra, že oni sú geniálni, rozumní ľudia osobne, keby si ich stretol. Poprvé, si nemyslím, že niekto z vás by to myslí, si to myslí, že osobne, keby som stretol Šatlona a Šinšina, že by som si mi dokázal viesť rozumnú komunikáciu, lebo ako som povedal, nie je to možné. Ak raz robíš v tých zápasoch kokota zo seba, si na istej úrovni kokot a ten kokotizmus sa ukáže aj osobne. To sa nedá obísť. Ty nebudeš robiť zo seba kokota v tých zápasoch. Proste nebudeš to robiť, pokiaľ nie si idiot. Ne? A pokiaľ si idiot, pokiaľ to robíš, podľa toho, ako často to robíš, podľa toho sú tie šance, že aj osobne sa prejaví tvoj mentálne zaostalý degenerizmus. Lebo ako som povedal, ak si rozumný, ak si inteligentný, alebo ako to už povedal, ak si umák, ak naozaj vieš, o čom je svet, ak vieš, o čom je táto skúrená rampa, v ktorej sa nachádzaš, tak ty nechceš byť kokotom v ničom. Proste ty nechceš byť kokotom, ty nebudeš chodiť. Ako vidíte mňa niekedy pochodovať po mape so žiadnym životom, že idem ich bejtovať na seba? Prečo to nerobím? Znova si teda položiť otázku. Prečo to nerobím? Lebo je to hlúpe. Lebo je to hlúpy kol. Mám vysvetliť, prečo je to hlúpy kol? So žiadnym životom nemôžeš participovať v súbojoch. So žiadnym životom nemôžeš engageovať súboje. So žiadnym súbojom nemôžeš ísť na draka, na barona. So žiadnym súbojom nemôžeš kontrolovať zóny. So žiadnym životom nemôžeš brániť veže. Jediné, čo robíš, je nič. Máš plán, ktorý je znova založený na tom, čo nemáš vo svojej moci. Tvoj plán je založený na tom, že nabejtuješ druhý tým. Dobre, to nie je v tvojej moci. Ak nenabejtuješ, tak potom čo? Ak nenabejtuješ, a to nie len, že poprvé musia na teba ísť, po druhé musíš to prežiť, po tretie tvoj tým musí všetkých zabiť. A stále to bol hlúpy kol, stále si kokot, aj keď ti toto všetko vyjde. Pretože to bolo hlúpe rozhodnutie, čo som spomínal včera. Ak urobíš hlúpe rozhodnutie, ale ti vyjde, to ešte neznamená, že len kvôli tomu aspektu, že ti vyšlo, tak zrazu nie je hlúpe, lebo to vyšlo, hej? Ako ľudia sú strašne hlúpa zdegenerovaná, pevný ten sa ostará sa páni, že? Ako ja sa čudujem, keď to naozaj ľudia pochopia, ako sú zle na tom. Fakt, ľudské rácie na tom veľmi zle. Ako to, čo ľudia reprezentujú, je psychický narušenizmus. To, ako sa vytešujú lesba zíra a podobne z ich lík, že som diamant jedna. Ja keby to niečo znamenalo. Ja keby oblečenie z teba niečo robilo. Ja keby to, ako vyzeráš na oko, znamenalo automaticky, že si rozumný. Lesba zíra o sebe si myslí, že to vie. Pritom nič nerobí v tých zápasoch. Avkuje na svom ide, dáva si miniónov. Nič nerobí. Snaží sa vyhrať 1-1 a potom plačikého napadať džungler. Ako statický midlaner, ktorý spína mide, nevie sa odtiaľ pohnúť. Nemá roaming, nemá nič. Klasi tam. Ja sa čudujem hlavne, že ho to baví. Že ho to baví hrať štýlom PvE, dávať miniónov, nič nerobiť, váľať si piču, byť hrdý na to, že mám 200 miniónov za 22 minút alebo whatever. Ako ja viem, že je vychovaný na Diable a na podobných veciach, ale ty si nezapínaš Ligu kokotov a ja som vychovaný na Diable, hej? Ale ja si nezapínam Ligu kokotov na to, aby som dával miniónov. Ligu kokotov si zapínaš na to, aby si bojoval hlavne PvP. To znamená, priorita nie sú minióny v Lige kokotov, priorita je PvP. Snaží sa dominovať. Od všetky ukončiť ten zápas. Proste tí ľudia to nevedia. Oni nevedia ukončovať zápasy, oni nevedia borovať. Oni jediné, čo vedia, je dávať miniónov. A teraz, gentlemen, si položíme otázku, prečo ľudia vedia dávať miniónov. Lebo dávať miniónov je to najľahšie. To je ten najľahší aspekt. To nechce ani skill. Na dávanie miniónov nepotrebuješ ani skill. Na to potrebuješ len naučené makro mať v hlave. Naučený robotizmus. Presne vedieť, koľko tvoje spely spravia damage-u. Proste easy matematika. Easy matematika. Keď si vyskúšaš dávať miniónov a keď to budeš trénovať v custom zápasoch 100 zápasov, keď sa to budeš učiť po 100 zápasoch, sa stane z teba veľmi slušný minión lave. S jedným šampiónom. Jedného šampióna v 100 customoch budeš testovať. Ako niekto si myslí, že je to ťažké? Vieme, gentlemani, aký rozdiel medzi slovom ťažkým a zdlhavým. Niečo je proste len zdlhavé. Ale nie je to ťažké. Viete, aký rozdiel medzi ťažkým a zdlhavým? Viete, čo znamená slovo ťažké? Že naozaj je to ťažké spraviť. Ne? Naozaj je to brutálne ťažké spraviť. Viete, čo znamená slovo zlhavé? Že to dokáže každý,
každý idiot, ak tomu dá ten čas. A toto je dávanie miniónov. Každý idiot dokáže dávať miniónov, ak tomu dá čas. Ale stále to nič nezmení na fakte. Ak nemáš PvP skill, čo tí ľudia, skoro nikto nemá PvP skill, čo pozerám diamantový jedna hajzlo, no hlavne na sviaté. Tí ľudia, oni nevedia vôbec bojovať PvP. Vôbec. To, čo robia, sú tak nezmyselné, dojebané ťahy, že tí ľudia všetci si chcú dokazovať, jakí sú diamantoví šmaci, jakí sú masci, ako vedia sami zabiť niekoho, potom dojdu do tej línie a jediné, čo dokážu, je, že sú skurovení hajzli, ktorí sú tam narazili, bez mozgov to tam narazili a... Ľudia sú o to veľmi zle. Moja pointa je, že ľudia sú o to veľmi zle. Oni nevedia, bo oni si zapínajú PvP Battle Arena. Ale jediné, čo robia, je darov miniónov. PvP nevedia ani zaťať. Skoro nikto nevie zaťať PvP. Neviem, čo sa stalo s touto kokotinou, neviem, čo to tak bolo vždy. No ako som povedal, už to viacej vidím, lebo mám tie 12-ročné skúsenosti, alebo koľko. A tá pointa je stále rovnaká, že ľudia nevedia bojovať PvP. Jediné, čo ľudia chcú robiť, je spať vo svojej línii 2 miniónov. Potom plakať, čo ťa napadol džungler. Stojíš vo svojej línii, ako živý degen. Čo sa asi stane? Čo si myslíš, že sa stane? Zira. Čo robí Zira? Žiadny život nemá, ale on si musí potlačiť svoju líniu. Žiadny život nemá, on si musí engageovať svoje súboje. Skapí na zadarmo, nesústredí sa na ten zápas. Nepozerá minimapu. Minimapu, aj aby som chcel vidieť jeho oči. Že ako často Zira pozerá minimapu. Lebo podľa mňa je to možno raz za 30 sekúnd. V najlepšom prípade. Neexistuje, že ho pozerá každých 10 sekúnd. Každých 5 sekúnd a podobne. Ten človek, tí ľudia jediné, čo robia, pozerajú sa na svojich miliónov línii ako kone, takto stoja, snažia sa vyhrať svoje 1 na 1, znova si musíme uvedomiť páni, 1 na 1 nie je PvP. To je duel. To je duel. PvP je, že vieš obohrať viacej. To je PvP skill. Lebo ty nepotrebuješ reálne, ty nepotrebuješ s tými šampiónmi, akí sú ľahkí. Väčšina z nich je ľahká ako piča. S tými šampiónmi, overloadnutými, pokazenými, ty nepotrebuješ žiadny skill, aby si niekoho zabil 1 na 1. Proste to do neho narazíš. Veľmi jednoducho. Použij jeden spell. V momente, ako si videl, že použil jeden svoj kľúčový spell, dáš na neho all in. Z Ignite-ov, alebo z inou kokotinou, čokoľvek. Je mŕtvy. A nemusíš to aj dobre zahrať. Ale toto nie je PvP skill. PvP skill je, keď musíš rozmýšľať, keď máš viacej ich proti sebe. Ne? A hlavne PvP skill je to, že nie si nonstop vo svojej línii ako zarezaný, lebo ty preferuješ minionov. Potom sa sťažuje, že tvoj top laner skapina, že tvoja spodná línia skapina. Počuj, ty si mid laner. Si mid laner. Máš vo svojej moci celú mapu. Ty kľudne môžeš robiť rotáciu. A tu veľa ľudí, čo Belofuzi obhajujú, že im sa zle rotuje so statickými šampiónmi ako Zira a podobne. Nie, to nie je pravda. Nie, to nie je pravda. Ty si dokážeš postaviť build, dokážeš si postaviť veci, dokážeš si postaviť masteries na to, aby si mal takisto rýchle rotácie, dokážeš sledovať minimapu, ty nemusíš chodiť cez tú rieku, ty to môžeš obchádzať z bezpečnej zóny, poprvé máš flash, po druhé, keď ťa napadne džungler, je to len džungler. Rotácie nie sú ťažké, len musíš mať pod kontrolou, čo sa deje okolo teba. A toto je to, čo ľudia nevedia. Takže není o tom, že on nemôže rotovať, lebo lezva Zira hrá Ziru. Nie. On nemôže rotovať, lebo nemá prehľad, čo sa deje okolo neho. Zira hrá ako kôň, odsýpa ako kôň, klapky na očiach, pozeral si mu dopredu a dáva si svojich minionov. A vidí iba to, čo je takto pred ním. Potom ho zase napadne džungler z boku, je mŕtvý, napadne ho raz, dvakrát, je mŕtvý, dva, trikrát za sebou. Potom povie, že to nie je jeho chyba. So žiadnym životom tlakuje väže, so žiadnym životom predväže, dáva si minion a podobné sračky. Ja neviem, čo sa znova bavíme. Tí ľudia proste hrajú na strašne primitivne zaostalé úrovni. Každý, v každej líge. V každej líge to isté. On si musí so žiadnym životom ešte zobrať nejakú svoju platničku. Ako ja vysoko obdivujem ľudí, ktorí naozaj potlačia líniu a ignorujú platničky. Neviem, kde som to videl, ale tuším, že som to videl v nejakých profesionálnych zápasoch, že naozaj profesionáli sa nesnažia dávať platničky. A väčšina z nich, teda väčšina, tých, čo som videl, nedávali platničky nikdy. A ani Faker, ktorého považujem za nie až takého dobrého kvalitného šmaka, ani on nedáva platničky, on takisto potlačí líniu, robí rotácie. Lebo to je to, čo musíš robiť.
lebo to je to, čo skutočne vyhral zápasy, kontrola nad mapou, kontrola nad situáciou. Lebo ak sa ty vyťahneš dopredu a tlačíš, no, tlačíš a autoatakuješ, vieš, druhý tým z toho môže neskutočne veľa vyťažiť. Lebo je to strategicko-taktická hlúpa chyba, je to chyba. Ja to tiež zvyknem robiť. Tiež zvyknem... Ja to tiež zvyknem samozrejme robiť, čo som načas dám 3 autoataky, ale ja to robím kvôli hlavne stackovaniu tej supportovské veci. Ale stále je to chyba. Takže už sme si všimli, že v posledných zápasoch už ani neautoatakujem moc. Ale treba naozaj to autoatakovanie veží je brutálna hlúposť, je to neuveriteľne veľká strategická chyba. Two top, one bot, so I can go solo bot or duo top, your call. If you are going to be stubborn, we can feed free with two bot or dance. Or dance. Now I'm done talking, you know what I play. Decide if you want a win or dance. How about a drink? Okay, last thing. Only percent win rate if bot lane is going top. I never lost a game like that. So this out. What do you want to do? Win or lose? 2-1 top. Win. Being stubborn. Defeat. Let's see. Je neuvete, toto je na tejto stratégii najťažšie. Samotná stratégia ani nie je taká ťažká. A čo je brutálne ťažké, je presvedčiť ich na to. A problém je, že ja nemám na výber. Lebo ak to neurobím, tak potom tancujeme a strácame. Keby som nenapísal, čo budem odsýpať, keby som sa ich snažil manuálne rozdeliť zo spodnej línie, tak by to bolo katastrofa aj zle, lebo by som chodil s jedným kokotom, by som chodil hore-dole s jedným kokotom, stopu dole. By sme behali maratón s jedným kokotom. Ne? Hovorím, je to problém. Naozaj to bohužiaľ musím vysvetliť. A znova, ľudia by sa čudovali teraz, že prečo to silou mocou chcem robiť. Lebo s tým mám 100% win rate. Je to stratégia, s ktorou mám 100% win rate. Je to stratégia, s ktorou som neprehral ani jeden zápas. Á, tak to už dáva zmysel, ty to. Á, ty chceš robiť niečo, čo má 100%, nie 100% šancu na úspech, ale brutálne vysokú šancu na úspech. Áno, presne. Prečo by som hral 1-1 dvojku? Keď 2-1 jednotka má oveľa vyššie šance na úspech. Však rozmýšľajme. Proste ako, môžeme sa baviť, či mi to stojí za tú námahu, im to vysvetľovať, ale znova, chcem vyhrávať, hej? Ja to zapínam kvôli výhram, hej? No tak keď výhra, bohužiaľ, reprezentuje aj to, že im to musím vysvetliť, im to bohužiaľ vysvetlím. Lebo momentálne som nádejný, že chcem vyhrávať zápasy. Keby som nechcel vyhrávať zápasy, ja mi upiči. Zoberiem si top, nepoviem im nič
A odsýpam klasiku stopu. Odsýpam klasiku. Ale všetci vieme, že to neoplatí, lebo klasiky stopu majú brutálne mizivý výhred. Kokotíci. Nepochopíš, spodná línia nechce chodiť dva Ryanair na to. V živote ne, toto v živote nepochopíš. Ja na ich mieste by som bol rád všetkými desiatimi, ja to neviem pochopiť. Ja neviem pochopiť, ako môžu byť ľudia až takto sprostí, že im topliner dáva tú šancu odsýpať ľahkú 2v1. Ľahkú 2v1 môžete odsýpať. Vy to nechcete. Vy chcete dole feedovať 2 na 2. Čo to je? To je hlúposť, nejaká brutálna hlúposť zariadená na tvojej hlave. Ako ja keby som bol botlane, to je jedno už, support, čokoľvek, a idiot mi z toho povie, že on odsýpa 1 na 2 dole, že máme ísť 2 na top. Ja mu poviem, oh yes boy, let's go. Good thinking. Mám ľahkú 2v1 na tope, prečo by som to nechcel? Mám domináciu na tope. Ako vy si uvedomujete, chlapci, že jeden človek v tejto mete, jeden, v živote nič nespraví proti dvom? Nič. Nespravíš nič. To znamená, ten topliner je frustrovaný, ich topliner je frustrovaný, lebo neviem, či sa mi to snívalo, to čím sne som to mal. Že proste, prečo táto stratégia je tak brutálne úspešná pre mňa? Lebo je to stratégia, kde minimálne ideme remízu. My v živote neprehráme, pretože za normálnych okolností ja som vždy pozadu. Hej, ja vždy strácam miniónov. Ja som vždy pozadu, keď hrám solo líniu. Je tak? Je tak. No, ja som vždy pozadu. Takže my vždy strácame na 100%. Lenže keď sa vymeníme, tak my vyhrávame. Lebo ja, ten, čo je vždy pozadu, je pozadu znova. Lenže ja som tentokrát pozadu 1 proti 2. A s tým rozdielom, že top laner, ich top laner je tiež pozadu. Ich top laner zrazu tiež nemôže nič robiť. A tým, že on nemá banku, ja mám banku, on je v ríti. On je strašne slabý. A tie zápasy to ukazovali vždy. A táto Vayne nedokázala nič spraviť v celom zápase. Lebo hral 1-2 na tope. Mal 8600 peňazí, mal 0,5-3. Toto sa stalo len preto, že hral proti dvom na tope. Rozumieme sa? A všetci vieme, aký je dôležitý topliner na to, aby si dokázal zápasy vyhrávať. A táto stratégia kompletne neutralizuje ich toplénera. Tento zápas. Na to by mali Joneho. Ten Jone bol sračka, bol to feeder. Dostal sa do hry len preto, že som mal v týme strašné sračky a že silou mocou tlačili jednu líniu a že moji hajzli mu silou mocou dávali kily. Preto sa dostal do hry a mal nakoniec aj peniaze. Hej. Ale znova. Strácam. Ale ľudia sú hlúpi. Ale hovorím, aký má zmysel pre mňa toto nerobiť? Aký má zmysel nehrať 2-1-1, keď to má... Keď každý jeden zápas som tým vyhral. Ja si dokonca, ja som túto stratégiu zvykol odsýpať aj v sezóne na nejakej inej osmičke alebo tak. A mne sa zdá, že ani v 3 som neprehral som ňu. Možno jeden zápas. Ono to dáva zmysel, prečo? Lebo topleneri nevedia hrať 2v1 a ich toplener je automaticky v celej hre neužitočný. Niekedy sa dostali do toho zápasu, ale tým, že prehrajú early game, tak prehrajú celý zápas väčšinou vždy. Lebo early game je to, čo rozhoduje zápasy. Takže znova, bohužiaľ, dávam si tú námahu. Pretože chcem vyhrávať zápasy. Chcem mať šancu vyhrať. A toto je stratégia, ktorá mi dala neskutočne vysokú šancu vyhrať. Neskutočne vysokú. Však máš 100% úspešnosť v tomto roku. Ja som neprehral ani jeden zápas, keď moja spodná línia išla na to. Niekoľko dôvodov na to je. Dva hlavné dôvody sú ten, že nemám toplanera, ktorý nič nevie a nemám spodnú líniu, ktorá feeduje. Dve línie sú v pohode. Top a spodná línia ti neprehrávajú. Vieme si uvedomiť, aké je to silné, keď vieš nejakou stratégiou zabezpečiť to, aby ti ani topliner, ani spodná línia neprehrávali.
Jediné, čo potom sa, jediné, čo sa spolie, až ja by Midlaner nebol totálny kokot džungel, ne? To je celé. Ale jednou ranou si dve línie fixol. Fixol si top, fixol si spodok. Jednou stratégiou si zabezpečil, že sidelady nebudú feedery. Sidelady nebudú feedery. Preto má 100% vina v tomto roku. Lebo sidelady nie sú feedery. Lebo ja si takisto musím šetriť teleport na ten top, keď sa tam zjaví džungler, aby som dal hneď teleport na vežu, hneď zaghostoval a zvrátil ten súboj. Stále ich musíš pokrývať. Lebo stále sú to dve kurvy, stále sú to dva tupci, dva degeneráti. Hej. Oni sú schopní skapať dva ve na dvoch. Hej. A na to si tu ty, na ten tvoj teleport, aby si to zvrátil znova. Aby si z toho vyťažil nejaké fragy. A druhý tým začne byť frustrovaný. V momente, ako džungler bude gankovať top a ja sa tam naportujem a zomrie jeden z nich, tá frustrácia v druhom týme začne byť neuveriteľne veľká. Nehovoriac o tom, že toto je stratégia, kde druhý tým sa poraže sám. Znova, oni sa poražajú sami. To je samovražená misia pre nich. Ja sa teším, keď dostajem ľudí, ktorí proste... You take that. Or we free with two bot. Your call. But I am playing 2v1 lane only. So, you can stay top with me and let's solo moron. Or you can go top if you're a garbage duo and win 2v1. Your call. Let's see. In game, you got three choices. 2v1 top, 3v2 bot, 1v2 bot. We see. We will see. Let's go top. Very wise. How about a drink? To zvedám, čo z tohto vznikne. Ako to vyzerá?
Kokotský naťukaný jednak ten kokotský naťukaný týma. OK, pán. Tá situácia je taká, že tentokrát sa zápas začal, očividne. Nevyzerá to ani na remake. Problém, ktorý tu je, je ten, že zase celý balans je na pekné hovno. Tuto strieborný kokotík, duo s bronzovým kokotíkom. O celú ligu dole, o celú o 4 divízie nižšie S2 s B2, či katastrofálny problém. A spôsobilo to masívny unbalance zase. Masívnu degeneráciu, ktorá tu vznikla. A celý ten problém je úplne jasný. Takže toto je nejaký nový prídavok. To si môže zakliknúť. A na to. A tieto ich nové prídavky. It's nearly time. Piče, mal som použil Ghost. God damn it. Fuck. OK, skôr se vyhať TV dvojku dole. Bude to ťažké, ale chlapci nám nedali inú možnosť. Chlapci sa rozhodli takto. OK. Dobre, uvidíme, či vyhajme TV dvojku dole. Skúsme vyhať TV dvojku dole. Ako popravde, ja to ani vyjadne, nechcem na to zápas, že teba dohrávam. Tieto kurvy si vyjadne zaslúžia, len to tlačím a oddychujem za nimi. Mám to úplne upeči. Ak sa budú dať využiť na nejaký bait, tak ich využijem na nejaký bait. A situácia je aká. Ako mohol byť remake, to by bodlo. Oh. Fuck, tým už to... No tým by dal mi jeden start. It's only time. Dva kokoty. Dva tupe psychicky náročené kokoty. To sink or not to sink? Oho. Tupe kokoty. Neviem, či vyhrám tento zápas kvôli tomu, čo tí kokoti spravili. Osvali sa o skúsenosti, osvali mňa o skúsenosti. A jednak to má štvorku, dva kokoti majú jednotku a dvojku. A zápas je finishnutý. Nám ide kokot. No.
Oh my god, god. Primitive. Взял 100 дега на психически научный. Крайна да на запада си подоверявам. Ты да тупе, колко ти представи целый запас. Со психической нарушенностью. Може ти остати. И да не е психически нарушени. To sink or not to sink. Ето тогава се кокоти. Но ниже не сказал, что идем прав. Обвесли. Контент запознали, не живеяме. Это же снятие из целый early game. Кокотский тим вышел нам топ. Занимало. Отсипа 2v2 за Энектон. On my way. Ой, заново. За 20 на... Колко дейци? Тупи спел сте нарушени хазли. Oh, here we go. Тупи колко дейци? А кей был запас, вияте, так само замедим на топ. 3v2. Сега позвигат зелени тяжка. Потом че колко ти справили зна. Толи не будет лачить ку мне. Свой фан. Сала за юпуни колко тик. Джунгл малой насате. On my way. Кокотицы. Да, два кокоты. Это кокот? Джунгла? Спи в джунгле его мозг. Кто на запас? Да, на тот запас мы найбави. Вот эта банда кокотов против банды тотальных хуев. Сало, жима 0-2, ты не ебнутый айзер. Малый упал наебана. Заводи дальше тупого весла. А сколько я нас? Минкс, минкс, свирл, минкс. Наспать. Надо загубить долбанки. Левел 6, takže na čase pozrieť sa na video, to nejaké frage sa skúsi dať. Pritlačiť na to mid. On my way.
Fucking retards. It's nearly time. Marvel at that. Jugo, it sounds like a dupy coco. Got launching out the mid lane. The jungle has another spells to cook. It's nearly time. The bow one is a terrible little cook. To sink or not to sink. A master stronger. What? I'm the able to slow it. Magic! Don't only cockatik. They saw the spies of a total and cockatsky as well still zealous still a two power psychic skin ocean and creeper. Oh shit. Step out one. Awesome, he's now split out the other. That's cool, only bow on. Sala mi se psihicky naučený toko. Komu si psychicky naučený toko. A dojebány mozgov zaostali. Oni kakoci. On my way. To je za psychicky naučený kokotě tělo. Ale já dám všetci. Na dole jsem spravil chybu, no. Ale za mě jsem se dostal do zápasu. Takže mám level. Dal som jednu asistenciu na to spôsob z toho tupého psychické mentál narušeného Renektona. A to degenerátor. To sink or not to sink. The fun. Celé je trošku psychicky náročnější. Je trošku psychicky dojemnější, chlapino.
Trošku náročnější spravosti kokotík. Trošku vyjebanější kalibr. On my way. No, ty mu to nějak to. It's nearly time. Pokuškáš ty kamkrat. Alfa bez největšího sudka. Alfa. To Milan. Psychicky narušený kokot. Psychik. Mám v týme trošku náročenejší koľko to. A to je všetko OK. Mám na top. Tam dorazím nejaké peniaze. Si kúpiť aj Ilajku, ako Ilajku mám pekne neskôr, som pekne pozadu, koľko tam tupím. Na všetko OK. Všetko na našom poriadku. Ty vás zprosti ako tega na mňa. Som mentálne a psychicky znova narušený. A nejak to má 3-4 ako najväčší koľko. Človek. Ako kotený. Chcem ísť náspäť. Jedna za jedna. Ten je úplný koko na hlavne na svete. Podobne ako narušený koko ti sa hlas. Je to úplne jebe na mozek. Narečený primitiv. Zvýhľadný sprosti teginátor. Ten nie nevie ani piču, ten nie nevie ani zaťať. Osemnáct. Stačí mi jednu pora, aby sa spawnul a som v pohode. Ďalší kokotík ma to je. Ďalší kokotík ma to je. On my way.
I saw the total psychic connection and dragon level on the earth. Shut down. An ally has been slain. Grupu koľko ti dole povedal, že mám koľko zlánov na tope. Tým pádom musím ísť svojom na tope. Dole sa fagovať nebude. Piče skúrej sínske. Ale ona má celý čas ultimu, ten koko. To sú dva tupé kokoty. No, to je za malé. Dva tupé spelsta zdegenerované kokoty. Na čakovom klone, ja, ako málo stekom mám. Títo ľudia sú psychicky narušení. Oni sú viacej ako psychicky narušení. Oni sú mentálne zaostali. Oni sú mentálne vyjebaní. God! Marvelous that. On my way. Koľko mi samozrejme bude zastávať minionov. Verbálny primitiv. Shit. It's nearly time. Chcem ísť náspäť. Fortuna. Unfortunate game. Mám 3 stacky hrasek o tým kokotom. Mám sa naportovať tej na ten mid. Keď sa odmietnú sa rozdieliť z dola, budem sa vybať okolo midlane. Psychik. Pojďme si psychicky narušený na ultimu na týma. Na ultimu na týma v džungli a kokoti. Psychici. Jo, títo ľudia sú psychicky dojebaní narušení kokoty. Títo ľudia sú dojebaní narušení psychici. Toto veže páda. There's no point. I hear.
No, jeden zapaj ide, a to lepšie to nebude. To nije zaostali trochu. To nije trošku mentálne zunite. Trošku masívne mentálne zunite. Trošku psychicky nahnite, to nie. Trošku psychicky nahnitej kokoti, ktorý sa hýba ako dragony. Ešte nabaral na tej kokoti. Zaujímavé sa skápať, lebo to je to, čo aj pazím tu. Títo ľudia sú mozgovo mŕtvi. Títo ľudia sú mozgovo mŕtvi. Mozgovo zaostali. Ako tento kokotík je mozgivo dojebány. On nevedia nič exekutnú, nevedia nič spraviť, ale on je úplne na piče. Teraz ten kvôr ultimu nedá. On je úplne zdemant. On je úplne dement. To je dement človek. On to. Co mi sa zajku? Ako si to znamená narazí, jak Demant? No jednoty, ten Silas musí psychicky narušený. Toto nerobí normálny človek. Toto nerobí normálny človek. To robí totálny Demant. Oni sú úplne dojebaní. Tí ľudia sú psychicky narušení. Oni sú úplne psychicky narušení. Psychicky narušení kokoti. Kto sa dostal teraz do týmu, tak mám na psychické narušenie kokota.
vraćao od svih tih dega na to. It's nearly time. To horda tam stále je tam vzadu. To sink or not to sink? God damn. Kao. Znači, ovi, oni su uplne hebnuti ti ljudi, oni su uplne, oni su psihicki narušeni ti ljudi. Oni nemaju ni klub. Oni nemaju ni klub, oni su, da su psihicki narušeni kako ti. Oni su uplne psihicki narušeni kako ti, ne u klub. Ne u klub u svom mozgu. Okay, so just shit. A ko može biti tu Tito ludija? Tak to zaostali, ti kako za kotočero byli ti to štire kokoti. To, oh. Tak ja som nedodžel takúto kurvu. Á, ja som nedodžel takúto kurvu. Á, shit, man. Shit. Ja som nedodžel takúto kurvu. Shit, man. Prvá vyjevade, čo? Prvá vyjevade, ha? Ja som nedožil takúto kurvu. Ja som nedožil takéhoto kokota. Shit, man! Shit, man! Toto som nedožil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 prehier v rade mal. 8, 9 prehier v rade mal, keď som ho dostal do týmu. Shit, man. Fuck. Tento kokot mal dve prehy, keď sa ho dostal do týmu. Tento prehy to je takisto totálny kokot. Ale totálny. Holy shit, ja som ich dostal. Tak mal som dve výhry v rade boli. Kvôli tomu som dostal taký kokotov. Mám príliš dobre kada. A dve výhry v rade a tu tri výhry a tu iba jedna preja, takže... God. Toto je na dvoje chápanie.
Ako tí ľudia sú tak sprostí. Ale tak dojebaní ako nikto. Shit. Takže znova, zápas som povedal len kvôli tomu. Zápas som povedal len kvôli tomu, že kokoti... Ako reálne si myslím, že zápas by som videl, keby kokoti išli hneď na top. A bohužiaľ. Bohužiaľ, kokoti doseli celý early game a všetci vieme, ako to je. Ten tým, ktorý vyhral early game, na masívne vysoké percento vyhral celý zápas. Ako málo kedy vidíš, že tým, ktorý vyhral early game, že prehral zápas. Ti hovorím, to nevidíš často. Ako môžu to byť tesné zápasy nakoniec, hej? Že proste ten druhý tým to dotiahne. A nakoniec ten druhý tým aj tak prehrá. Lebo vy nechápate, kvôli čomu hovorím, že early game je dôležité. To nie je kvôli tomu, že je to early game. To je kvôli tomu, že ak ty vieš dávať killy na začiatku, ak vieš dávať killy, keď ešte nemáš veci, keď ešte nemáš svoj build, tak si PvP oveľa lepší, hej? Hej? Si lepší PvP chlapina, si lepší zabijak. A keď budeš mať ešte veci, tak ešte ľahšie budeš zabíjať. To znamená, jediné, čo takéto zápasy potom zvrtne, je tým kokotov, ktorý ten globálny výkon sa začne srať. Samozrejme, že môžeš prehrať, aký vyhráš early game, stáva sa to, ale nestáva sa to často. Naozaj to nestáva často. Ten tým, ktorý na začiatku ich dominuje, ten tým, ktorý má tie killy, skoro vždy vyhrá ten zápas. Že tie zápasy sa možno áno stiažia, zvyknú sa stiažiť, to sa stiažia dosť často, zvyknú sa natiahovať, to sa natiahujú dosť často, ale ten tým, ktorý vyhrá early game, nakoniec aj tak skoro vždy vyhrá ten zápas. Toto je to, čo primitíva nechápu. Again.
Kokotska sojaka, primite zaostali kokot i tem hlava na jebana. Sudilić da spravljate kurvi. Zdeganovani sprosti kokoti. Gdje natope? Gan. Spravić. Da se to nekako spravić, aby se to s njim nemuselo natjehovat, aby se im to nemuselo oznamit. Aj tak vyhrat zápas, ne da. Lebo jak pôjdem za tými dvoma kokotmi dole, ak som na nich fixovaný, tak strácam. A kvôli tomu sú zápasy strašne ťažké. Ja potrebujem dvoch kokotov na tope. A pokiaľ im to nepoviem, a tak potom chodia hore, ako do, hore dole ako vyjebané hovna. It's nearly time. Takže ten problém, ktorý tu je. Oh well, znova to je jedna. Ako je popravde, ten minulý zápas som mal dodžnúť. Ten minulý zápas som mal kokota, čo má 9 prehier v hade. Ten zápas aj nerozhodol to, že boli dole. Ten zápas rozhodlo to, aký to boli kokoti. Ten zápas rozhodla psychická narušenosť kokotov. Okolo zápas im asi prehali. To bude, ako podľa mňa, ako reálne, aj keď podľa mňa ešte na to, ten zápas sme prehali. Ten zápas bol doč. Ten zápas som prvovať a nemal ani začať. Ten zápas som prvovať a nemal ani začať. To bola degenerácia. Takže dole jeme vákant, to je pohodová línia. Ako nemôžem si líniovi tlačiť. To je ten problém, že... It's nearly time. We're fine. Okay, I'm going. Can I have some more sustainment? Mám pravdu. Tak ja asi, asi skoro zomrel, lebo... Majú Ignite alebo niečo? Sojaka použila Ixos, dá si ho skoro zabili. Drži sa vzadu. It's fine. So I can hold still, which is fine. I was just on shock because I've already cooked those ones too. To sink or not to sink? Nechcel sa tam portovať. Nie na šaka. Bohužiaľ. Keby to bol hociaký iný džungler.
Ez az a napot, ahol... On my way. Oj, kako ti pejao dva nadeo na tope. Ona kill pitchu je dosta taki života. Ne upala jebno da jedan človek, te psihicki najviše nikako. Še vdjaka Boži dostava kill raka. A upala nikako od sažene života di game kao liniju. Jebno ti primitiv. Upala nikako ti mental. To je velké zavolení. To sink, someone not to sink. I got you. To sink, or not to sink. Odchodzę. To ten dementny człowiek. Dementni človek. Človek alias Dementa. Ljudje su navišli nekoliko će. Minx, minx, swirl, minx. On je dao malo pa na sata. Ako dođe Garenovi? Drži se. Ono level 4. Ono ne drži se, on je ono tam ničio tem koliko ta. To sink or not to sink. Level 4. It's nearly time. Daj da mentala zaostali kokot. Svaka taristo. Grand taristo, koliko ima nas tekova? Ima šest tekova. To sink or not to sink. Koliko su to?
Pa vidio to. No. Sink or not to sink? We got some. Sneaky, sneaky. I saw it all out, it's all the other shit. Come on, see a bit. Damito, like in that Sumani wish. I'll let you dita ludia, I'll be a lion, I'll kiss a evil, I'll let you go with you. On my way. Šest na svakom ultimu. Iskali pravite na spodnu liniju. Če je dosť nepohodlná. Začali drake ako dojebány. Odkam prezentuje to, čo reprezentuje, koľko to je. It's nearly time. Už mám veľko, takže tučný som stavil, ne? Možná potkám tady kokot. Tak to dáš, že páda dole. A klid na to. Time to go.
There's a smell you can feel. I'll be right under the I hear you. Надо за заработать. He has a spell stick, damn it. To shake or not to shake? Dude, has a spell stick, damn it. Nidala had a spell stick, damn it, yo. A spell stick got potential. See if it's can have a shame. It's nearly time. We didn't have a shame, we didn't have a shame, we didn't have a shame. Je psychicky náročný, do čeho by nemá zmysel. Toto čeho by je nezmysel na kokocké. Mirin padá. Čo by tento idiot? Je opačná cesta náspäť. Dám blasting wandu. Stále mi chýbajú nejaké šmáky. Ale to nemá zmysel, to je v pohode. To bude v pohode, to môže potlačiť. It's nearly time. On my way. Show them the way. Your turret has been destroyed. Yeah, I'm not prepared for it. Nechýl mi veľa. It's nearly time. Oh. God, on my way.
Round dosage. Something safe. Do we somehow be safe? Oh. Tuč nic on stabilné. Let's kill Kokomo with Vigo, then Tinker with Kokomo, and then Shred Bananas with Kokomo with Vigo. I think that was the only way. I think that's the only way to kill that guy. Anna just had this game. We couldn't kill in any fight. Look how many times we killed the rest of their team. It's not like we weren't fighting. And then he just smacked the Nexus and we couldn't kill him. There's a Jenna. Lina. On my way. Your team has destroyed a turret. Right. Victory. Čo to bolo za ženu? Kukila Fade, ale ona. Dala pravdepodobne host Line a Lina mi to vyskočila. Tak kekovala svoje garbožiotky. Another level. Ako ono neuveriteľné, ako veľmi ťažké, páni. Prehrať, pokiaľ dva kokoti idú na top. Unkillable Demon King. To získali sme nejaké bodiky naspäť. Tu sme stratili 15. A tie aj tento Grimmsquake. Čo to je primitívna hovna? Ten človek má v hlave nadrbané. Takže najväčší rozdiel medzi divíziami sú džungleri. Ako tam cítiť, tam cítiť najväčší rozdiel. Ne. Už dostalo týmu 76% vinaid, 71% vinaid. O teda systém sa ho snaží donútiť silomocou vyhrať, lebo má 10 prehry v rade. Tento Grimmsquake, tento primitív, ktorý som mal dodžinúť samozrejme, má 10 prehry v rade. Je to smutné, páni. Ale to je to, čo reprezentuje totálneho zaostalého hajzla. Takže páni, máme jednu výhru.
Jedno vil nanel, myslím, že jsme všetci spokojní. Takže teraz si trošku zase sa zrehabilitujeme. Všetci sme videli, aké ťažké kokotov presvedčiť, aby išli dva na top, ale všetci sme videli, že naozaj, keď dva kokoti idú na top, tak tie zápasy samozrejme. Oj, keby to nebol Shaco, keby to bol hociaký iný džungler, tak by som použil teleport na top. Ale Shaco, to je veľmi kokotý šampión. Garen bude utekať, Garen by ušiel na 100%. A Shaco by pravdepodobne som ho aj tak nezabil, pravdepodobne by som aj tak iba strátil čas. Kvôli tomu som sa rozhodol, no kokocký Grimmsquik je od tým výhrava 4-0. No systém sa osiel mocou snaží donútiť samozrejme výhra tohto primitíva. A predsa len 10 prehier v rade, je slušná bašta. Ten Atox, to je mentálne zhnitý. Ten Atox je mentálny degener, ti hovorím. Ako mňa by zaujímalo, ako môžu byť ľudia takto sprostí kokoti. Títo ľudia majú vysokú V-Night. Takíto hajzli. Takíto hlupáci. Zase si kládeš tú klasickú futrovaciu otázku, ako je to možno. Ako môžu mať takto psychicky a mentálne zaostalé ľudia vysokú V-Night? Normálne mi je nágrad z týchto hlúpákov. Ako popravde len ten zápas... Ten prvý zápas s tými idiotmi... Pravdepodobne by som prehral, aj keby sa vymenili. Pravdepodobne by som prehal, aj keby sa vymenili. To boli strašne hlúpi ľudia. Ten, ktorý bol ten skutočný hlupák, ten najväčší. Ten kokodý nebol aj najväčší degener. On bol degener iba z toho, že sa nevedel hýbať po mape, že nevedel reagovať. On proste bol aj on degener, ale oveľa väčší degener bol tento chuj. Takže v podstate máme o jeden bodík viacej. Máme 60 bodíkov. Sme zatiaľ jeden bodík v pluse dneska. Lebo jeden zápas sme prehrali, stratili sme 15, jeden sme vyhrali, získali sme 16, pokiaľ sa nemýlim. Jop. Ten najväčší degener z toho týmu. Oni boli všetci degeneri, ťažký určite, ten bol najväčší, ale toto bol pekne tupý hajzel. Tento človek je pekne sprostý, toto je pekne vydrbaný kokot. A keď sa neviem predstaviť, ako tá Katarina musela byť psychicky labilná tento lolman, keď tomuto kokotovi, sprostému županovi, psychicky narušenému hajzlovi, dali 13-0. Ako viete si páni predstaviť, akí kokoti museli byť proti nemu, keď tento primitívne sprostý zaostalý degener mal 13-0? No hlavne celý jeho tým, hen na to, 3-0, 5-0. 7-0, 4-0. Proste teraz bol už tento kokot bol požehnaný už a dostal do týmu profikov, ktorý vedie, o čom to je. Ale je to neuveriteľné, je to neuveriteľné. Čo títo primitívne zaostali degenerati reprezentujú. Že si povie, že 13-0, 2 človek asi niečo vie, úplný kokot. Úplný mentál. Úplne zhnitý degener toto. Ten človek, to čo robí v tých zápasoch, je psychická zaostalosť a mentálna degenerácia. Proste tento človek dominuje, len keď naozaj hrá proti totálnym idiotom. A nebudeme to znova hovoriť, všetci vieme, o čom to je, všetci to ľudia. To je zlé. Pozrime si náspäť Grimmsquika, toto je pekne sprostý.
pekne, pekne psychicky narušený. Pekný degenerát, pekný hajzlík. No. Ako ja si stále myslím, že môže ďalší zápas v kľude prehrať, pretože... jeho drží nad vodou hlavne Jone. A typujem, že spodná línia sa omiera takisto. Takže nás pozme si to znova, gentlemen, dáme si toho šmikoša. Chcel si pozrieť toho idiota Silasa, ale očividne vyhral ďalší zápas. Mal 13-0. Nepochopiteľné. A preto len, že toto nemá žiadny zmysel zapínať ani, pretože... Všetci vidíme, o čom sú tie zápasy, hej. Všetci vidíme, že to nevyhrá tým, ktorý to vie. To nevyhrá tým, ktorý je lepší. To vyhrá tým, ktorý je menej sprostý. Lebo ako som ti povedal, rozoberiem to znova. Byť lepším znamená, že to vieš. Že vieš niečo v tom zápase robiť. Lenže keď si zoberieme, že tie týmy, ktoré vyhrajú tie zápasy, oni to, čo robia, sú totálne chujoviny, hej. Totálne hajzloviny, aj tak vyhrávajú. Jarvan zome tiež musí utekať. Nená čo tam ostáva, proste má ujsť, proste to má nechať tak. Robí za seba kokota. Jone už začína prehrať proti Atraxovi ten kokot, lebo mu dal shutdown. A toto je to, čo si títo sprostí kokoti neuvedomujú. Že toto je to, čo si to sprostí kokoti neuvedomujú. Že ak máš plno kilov na neho a potom mu dáš shutdown, tak môžeš začať prehrávať ten zápas, celý ten duel. Psychicky narušený hajzli a tá Anivia. Ti hovorím. Takže hneď som tu páne, len sa pozriem, čo robí Gurmik.
team's turret has been destroyed. Smutný jeden aspekt, gentlemen, znala to vidieť, že v bronzových ligách, v bečkovej lige, som mal menej hlúpych ľudí. Naozaj som mal v bečkových ligách menej hlúpych ľudí ako v eskovej lige. Ja si tento trend neviem vysvetliť. A mne to prípada tak, že tí najväčší kokoti začiatočníkovia a pod... Ja neviem, ne, z toho videa to zmysel. Že aké je to možné? Že Bčkový liga mala menej hlúpych ľudí ako Bčkový. A tu nastane vždy v Bčkových ligách ten problém, to je vždy spomínam. Ten problém, to je vždy spomínam, že Eskové liga mám práve kvôli tomuto vždy vypadnem z Eskové ligy. Lebo v Eskových ligách začnem dostávať oveľa častejšie, oveľa horších kokotov ako v Bčkových ligách. A to v Bčkových ligách som neocípal stratégiu 2-1 jednotku. V podstate tých bečkových ligách som ešte neocipal stratégiu 2-1-1. To je na to najvtipnejšie. Tento príbeh asi tiež vyhrať zápas. Ten pičus. Podľa mňa. Podľa mňa žvíja ten zápas.
To nevoje tělo. Povídat se starší hlupé tvoje. Starší hlupé rase kokotoci ľudia. A kokotoci ľudia reprezentuje psychická zaostalosť a mentálna defragmentácia. Wait, the bond will select out the... The bond will take selection events. Bundle tých selečných vecí v Pearl Shop-a. Slumbering origin of the fuck off. Who gives a fuck? To malo by to byť v obchode, malo by to byť v obchode. Malo by to byť v obchode. Asi je zajtra to bude.
Зельда то буде. Asi za to to bude. Ako se daje ten piče sun tam. Vizuala takže konečne vyhá ten pičus. Ten mentál zostal jedinec, ten ktorý má 10 prehier v rade. 10 prehier v rade. Tomu hovoríš futra. Joj, tomu hovoríš futra. Я если этих пять часов купил. Ждем такая двигал там пять часов. Уж достал наозай сильный идиот о натюканных айзликов. Натюканных айзликов за остальных калибаков уж достал до тиму. Tento Peaches, Grimmsquick. Lebo už bolo nevyhnutné, aby vyhral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 prehier v rade mal. Tento človek má tak hlavne nasaté ako nikto. Toto je dojebaný začiatočník, 66 hlava. To je jeho prvý účet. Toto treba takisto sledovať. No, takéto úžeky to sráči, to treba dodžovať. Ale znova proste, no, to treba dodžovať, to som mal dodžnúť. Že on stále stráca iba 14 bodov. Jak je to možné? Má 149 prehier, má oveľa viacej prehier ako vier. A stále stráca iba 14, získava 16. V živote nepochopíš, ako funguje tento kokotí systém. Hačím, či nestreamuje ten Pitchus? Vyzerá, že streamuje. Samozrejme, ktorý dôvod. Streamuje ten Pitchus. Takže ukážeme toho Pitchusa, aký je to schátranec tiež. Tento kok, ti hovorím, tento kokocký sprostý pistáčio, takisto v živote nepochopíš. Už nešiel dlho so Xervikom, ale išiel, to je jeho Xervik. To je jeho chuj, to je jeho bašta kokota. Aj to je flexový zápas, jasné, tak to je nič. Tieto ľudia sú primitivne zaostalé kojoty. Tupé, sprosté kojoty. Ste len tupé, sprosté kojoty. Ste len tupé, sprosté kojoty. Ste len tupé, sprosté kojoty. Toto je skutočný barbar. Všetci vieme, o čo to je, páni.
How does that happen? Then the piece touching, touching idiot. Piece touching is touching idiot. Почали ми глави на андербани. Надербани, подербани, відербани, задербани, а пикні роздербани ті гові. Ми виділи, чи не то піста, чи не репрезентував. Плана кокота. За своїм ксевіком. Люди з психіцьки навичені. Ďalší zápas toto hájí. Tento házor má strašne slabé MMA. Ale toto to vidno. Tu vidno, to záleží od počtu zápasov. Lebo tento idiot... To záleží od počtu zápasov. Toto je problém, ktorý to je. Že vlastne u toto vidíš, keď odohráš strašne veľa zápasov, tak potom už dostávaš málo bodov. A stráva ti veľa. Lebo on má reálne si to zoberú. Má 403 výhier, 390 prehier, to je veľmi dobré, ne? To je veľmi dobré. To je veľmi dobré, malo 20, malo 13 výhier viacej. Ako prehier, ne? Má nad 50% výhier. Strhala mu 17. Strhala mu 17, dala mu 12, 13, 14. Strhala mu 17. Takže čím viacej, ja by som aj nepovedal, záleží on winrate. Čím viacej zápasov odohráš, to je počet zápasov odohraných. Čím viacej zápasov odohráš, tým menej LP dostávaš. Tým menej bolo dostávaš, že? Samozrejme to ovplyvňuje to aj winrate, ale winrate budeš mať vždy okolo 50%, vždy. Ty nebudeš mať nikdy nejakú brutálne vysokú winrate, čo znamená, vysoká winrate znamená viac ako 60%. To znamená, preto hovorím, že čím viac zápasov odohráš, tým menej bodov budeš dostávať. A tým viac ti budeš strávať. A práve preto to sú ľudia vždy niekde staknutí. Ty budeš vždy staknutý v nejakej líge. Lebo ty budeš staknutý v tej lige, v ktorej sa ocitneš po odohraní strašne veľa zápasov. You can tell if it bugs out or not and you actually get your thingy, because if it says, do you want to save your rounds, I mean, you didn't go up in time. Jake, I just need generic thumbnails. I have no generic... Ti hovorím, hlášim šine mimo, ja to ukážem. Ja to ukážem, čo hlášim šine reprezentuje, takisto. A jeho Master League, jeho skurvici, nebastardi. To ukážem. Ja ukážem, čo tí kokoti reprezentujú. Všetci ste chceli vidieť, aby som vám ukázal, že teda keď stále hovorím, že Mastery sú kokoti, ja vám to ukážem, prečo. Ja si to podložím, to čo hovorím, si podložím. Nemám problém. Sledujte. Sledujte tých mentálne zaostalých ľudí, čo budú robiť. Sledujte to. Celkom som unavený. I can't wait for Shanghai Chrome soon. What?
Well, no, what I'm saying is that, like, complicated thumbnails are fine, but, like, the issue is I don't have any just generic I'm streaming today thumbnails other than this one. So I have to just always end up using this one, like, all the time. I have to tell you that Steam World got them. Everyone keeps giving me more and more complicated. And I'm like, just say one that has Hashinshin and then, like, a cool image. And people are just like, Hashinshin stream and all that. I'm like, no, no, no. Hashinshin and then a little image. That's it. That's all we need. No, we don't have 1 month until next patch. We've got 1 day. Yeah, that seems to be popular, doesn't it? Yeah, I mean, that makes sense, though. I was playing under my turret doing nothing until my opponent fucked up, so then I get ganked. Okay. Dude, I'm telling you, this game is so stupid when you actually break it down. I swear there's an actual issue with League of Legends. Koko ti spel s ti Dragon Error God, zloženým životom ostal na top a nechal sa vyjebať. Videli sme to, nechal sa vyjebať, Degener, toto je Master, toto je Diamantová liga. To je jedna z najvyšších DR, toto je D1 Master. Dobre, retardovaný zaostalý primitívny Urgot, on sa na to pezol, to nechal sa rozsrať. Kľudne mohol odísť, kľudne mohol prežiť, nie. Jeho psychicky narušený znitý mozog musel spáchať samovraždu. To isté robia, čo v mojich zápasoch, to isté presne. Mentálne zlité kvadranty. Prvý dôkaz, hej. Urgot zadarmo so žiadnym životom mohol v kľude prežiť, mohol v kľude odísť. Nie, musí ostať, musí skapať. Mal teleport, mal všetko, mohol v kľude odísť, mohol, bol v pohode, Urgot bol safe. Nie, musí skapať, lebo je jebnutý. To je prvý dôkaz. To isté obiečo môj zápas ako dementi. Ako zdegenerovaný hajzli. Tupi kvadranti. My favorite part about fighting Urgot is that extremely broken hitbox. Neviem čo asi ešte dal by, nemá čo to dobré. Zase spáchal som vás, že sa zabil úplne zbytočne, lebo kokot musí tradovať 1 na 1. Silom osledcov musí vyjebovať 1 na 1, lebo to je jeho mantra. To je jeho mantra. To je jeho mantra, vydrbávať sa 1 na 1. Bohužiaľ, všetci vidíme, o čom to je. Všetci vidíme, aké sú tu ľudia bastardy. Zní ty degenerácie a sprosty píče, sorry. Až už nie sa zabil, spáchal sa ho vraždy. Tak jebnutý. Prečo? Kvôli čomu? Kvôli ničomu, iba tak. Rozhodol sa, že on bude bojovať jeden na jedna ako primitív. Jebnutý feeder. Feederská sprosta žartva. Dva, ako by sa nechali zjebnutý. Čo mak dojebaný hajzli. Nechal sa vydávať ako sprosté srači. Presne tak. Dva kvoti sa rozhodli zabuť ako jednota piče. Like the Senna ran away, sure, but like
Other than dodging the first pipe Q, he didn't do anything. No, to nemá úroveň, ľudia sú naručení. Toto je jedna z najvyšších lík. Singed sa zabil, nejaký spadal sa až do ako jebnutý. Takisto. Hovajme ti feedersky bastardy, feedersky žatvy. Žiadna divízia nemá úroveň. Tuto vidie master divíziu, D1 master, bez rovnových chujovia. Sprosti tupí degeneráti. Psychicky narušení hajzlíci. To isté, čo v mojich zápasoch. Presne to isté na chlup. Žiadny rozdiel. Hašiši sa zabíja zadarmo. Feeduje zadarmo. Takýto top laner mám bežne ako ja. Takýto pičesov ako Hašiši mám aj ja tým. Zadarmo tradujú, zadarmo feedujú. Ne? Kvasi vo svojej línii, ako dojebaný kvasi a tam feedujú tam. Keby tam kvasili, aspoň nefeedovali, to ešte je OK. Ale kvasiš vo svojej línii, robíš kokotiny z kapina zadarmo. Mentálna defragmentácia. Až ani hlasnejšie nerozumný človek. Ani hlasnejšie nemá umáka. Kedy som si myslel, že má umáka, ale potom keď sledujem čo robí, tak nemá umáka. To sa nedá takto robiť, ako to robí on, to sa nedá takto robiť. Yeah. To je mentálna defragmentácia. A psychická narušenosť. Doubles coming to Diamond NA, where you can do nothing and get doubles. No to sú psychicky narušený hnázle, poďte psychicky narušeným hnázlem. To má zmysel ani pozrieť. Okay. Všetci to vidíme, ukázal som kúsok, ja to dopozerám samozrejme, ale ten segment treba ukončiť, nemá to zmysel, sa to ľudia sa zaostala rasa kokotov. Takže ukončíme to s tým konštatovaním, páni, že máme jeden bodík viacej dneska, získali sme jeden bodík. Podal sa jeden zápas doťukať. Jedna šmíkoška vyšla na tú klasickú samozrejme strunu, na toho Bobana, na to fofro. Čo k tomu dodať? Yep. Yep. No za tým piči sú dvoch. S3 z vás B4, B1, B1. Dron týma B1, S3, E4, E4, S2. A veľa bodov som dostal len kvôli tomu teda, že...
že druhý tým bol favorit. A druhý tým bol favorit Navi, jeho mali viacej Streborný League. Mali viacej S-kový League, mali S2. Mali S2. A my sme mali S4. Keď to porovnáme, tak keď pôjdeme z dola, tak tento S2, to je B1, a som S4, to je rovnaké, hej. S3, tuto prehrávajú o jedna. Problém je, že toto je S3, to je B4, to brutálne vyhráva, hej. To je rovnaké, toto brutálne vyhráva, toto B4-kový hajzlik. B4-kový hajzlik, smoke kill. To je psychicky narušený takisto. Jej. Aneknutý účet. Aneknutý primitive smoke kill. On chodí dôl s tým bastardom. Liškom. To je rad feeduje takisto. A rád by si sa samozrejme hajzla. Ale veľmi sa náspäť tým skutočným garbožoutom. Ten skutočný garbožout Grimmsquick, ktorý vyhral jeden zápas, dostal 16 bodíkov. Dude, every time I think of Cassidy, I'm reminded of that whitest kid you know skit about having a really hot daughter. Like, can you imagine Cassidy? Everyone just comes up to him, dude, your daughter's so fucking hot. He's just like... Grimmsquick je mentálne zaostal, chlapu. Potom nejakú pištačiu. Ne? Je to viac od týchto mentálne zaostalých chlapín. Kopit, Carlos. Veľmi často odsýpam proti MF, keď sa to tak zoberieme. Z 5 zápasov 4 boli proti MF. Vidíme to, he? MF je jedna z najobľúbenejších píčesov, keď ho tak pozrieme, he? Skoro v každom zápase je tam bičo za mňa. To skúval sa ako ten psychicky najvyšší trigger full win. Už dropol jeden zápas, už dropol ten vyjebaný bičes. Už dropol, lebo... On chodí dôl s tým Arnačikom. No ja ste s tým kokotom. Tak to dopadne, keď necháš tých tieto kurvy dole. Tak to dopadne, keď necháš tieto kurvy dole. A odsýpa 2-2. Na feedu, jak piče, 3-9-8-7. Skúvený sprosty, psychicky narušený feederský hajzli. A samozrejme, ja sa zabonovať nevedia, ty kokoti, lebo sú narušený. Narušenosť na plný úväzok. Full win s Arčanikom. 20 prostý pičusový. Či hoviem. Nevedia, odkiaľ fúka títo ľudia. Full win si myslí, že je makač, že je mazec. Pýtom jediné, či je, že mám hlavne v kalate na SRT. On je odsvihol s týmto Arčanikom. S tým Kojotom. Prvú prehral, druhú vyhral. Potom vyhral ďalšiu. Teraz prehral. A posledný zápas je rozhodný. Sú to hajzli, halleluja. Sú to hajzli, halleluja. Sú to hajzli, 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 halleluja. Sú to hajzli, halleluja. Sú to sprosté kojoty. Sú to hajzli, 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 sú to hajzli, halleluja. Sú to sprosté kojoty. Sú to sprosté kojoty. Sú to hajzli, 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 ľudská rasa hajzlov. Ľudské, ja som na tom veľmi zle. Veľmi zle.
Takže pamätajte to, Simon, ukončíme s tým konštatovanie, asi je to veľmi zlé. Ale my máme znova víru na nulu. Zase o bodík viacej. Máme o bodík viacej. Máme o bodík viacej. Máme o bodík viacej, o bodík viacej. Máme o bodík viacej. Máme viacej o jeden bodík. Máme viacej o jeden bodík. Máme o bodík viacej, o bodík viacej. Máme viacej o bodík. Máme o jeden bodík viacej. Máme o jeden bodík viacej. Máme o bodík viacej, o bodík. Znám vysvetliť, prečo KDA je dôležitejšie ako Vine. Viete prečo? Lebo KDA určuje tvoj osobný skill. Winrate určuje skill tvojho týmu. Respektíve Winrate neurčuje tvoj skill, ale to, kto je tým. Winrate určuje v podstate luck. Winrate je v podstate luck. To je blízko toho, čo ľudia volajú šťastie. Winrate ti určuje, že ako si požehnaný na lepšie týmy. To je Winrate. To ti určuje požehnanosť na lepšie týmy. KDA určuje tvoj osobný skill. A pokiaľ máš geniálne KDA a geniálnu Winrate, KDA prevažuje Winrate, tým pádom to znamená, že si skurvený mazec. Hej? To znamená, nie si mazec kvôli tomu, že máš vysokú Winrate. Nie si mazec kvôli tomu, že máš geniálne KDA, že vieš ako na to. Že vieš dominovať, neskapínať kurvami. Nebyť dominovaný do zadku pičusmi. Čo, v živote nepochopíte nás prostý kojot, zvaný Fulvin. To primitívna tupa zberba, v živote nepochopí, o čo sa tu bavíme. Ale banka je veľmi kvalitná vecička. Naozaj, odkedy som začal stavať banku, som tučný, som silný. Dominujem pičusov. Odkedy som začal stavať banku, dominujem pičusov. To neuvejte, ale... Vôbec, gentlemen, bude to 2,5 hodinový segment. Taká malá slaninka. Ale pozitívne je teda, že... Potom ako to títo kokoti. Grimmsquick, pistačin. Piste pohľadne. To sú chátry. To boli pekné kurvy, títo ľudia. Pekný degeneráci, čo? Pekne zní tie kolibráky. Toto bol pekne tupý zápas, ten zápas bol finišnutý. Kokoti ma úplne odstavili z tohto zápasu. Ako to, čo spravili, to, že ma donútili hrať 3-2, 3-2 dole. To odstavilo celý zápas. A ten zápas trval aj tak pol hodinu. Pol hodinu to neuveriteľné. Za pol hodinu som bol neuveriteľný pozadu. Henáko som bol pozadu. O dve veci som bol pozadu. V podstate môžem povedať aj. O dve full veci. Ako z dobré veci by som mal túto Harvestera a Deadmana. To by bola bašta. Harvestera a Deadmana, to by bola bašta. A bohužiaľ, no. Nevyšlo to. Sprostí hajzli sa rozhodli prehrať. Boli mentálne zdegenerovaní. Tento kokot mal ešte menej peniazy akurát na spíčený hajzlik. Tento kokot bol úplne v prdeli. Skurvaný jebnutý feeder. Žatva tupa sprosto náročne na finisher. Dojebaný žatva. Tupý psychický labelý degenerátor. Mŕtvo mozog. Jasne, že prehral tento zápas. Toto je idiot! Tento človek nič nevie. To je nevie ani len Yasuo zabanovať, je mi z vás nagrdz vychátri, je mi z vás nagrdz, neviete ani Yasuo zabanovať. Dobre, takže páni, skončme to segment, vyhrali sme ten zápas. Bolo to. Jedna výhra, jedna prehra, taký klasický štandard, hej, štandard.